Sonar sa skladá z dvoch hlavných častí. Zobrazovacej jednotky a sondy. Sonda je zariadenie, ktoré spája sonar s vodou. V princípe niečo ako reproduktor a mikrofón v jednom, keď reproduktor vyšle do vody zvukový signál a mikrofón ho príjme. Veľmi dôležité je umiestnenie sondy. Každý vyrobený sonar je testovaný a funguje správne, tak akékoľvek rušenie alebo chybné zobrazenie je spôsobené nesprávnou montážou alebo umiestnením sondy. Sonda by mala byť umiestnená na mieste hladkého toku vody bez turbulencií a bublín. Chybou môže byť aj umiestnenie sondy príliš nízko. Pri montáži sondy na vonkajšok trupu lode alebo na prenosný držiak získame najlepšie výsledky snímania a využitie výkonu sondy. Dôležité je, aby ste viedli kabeláž sonaru samostatne od inej kabeláže lode, ako napríklad štartovacie káble k motoru, lodnej pumpy alebo kabeláž inej elektroniky. Sonda môže snímať aj cez dno lode. Toto umiestnenie môže byť využité iba pri laminátových lodiach, kde poznáte kvalitu prevedenia trupu, pretože každá prasklina alebo vzduchová bublina v lamináte spôsobí rušenie zobrazenia, zníženie citlivosti a stratu výkonu sondy. Táto strata sa môže pohybovať od 5 až do 50% v závislosti na tvare trupu, tvrdosti laminátu, použitých vláknach a množstve vzduchu v lamináte. Taktiež je veľmi dôležité správne umiestnenie sondy. Túto montáž veľmi nedoporučujeme. Obraz sonaru sa posúva sprava doľava. Pre nás najdôležitejšie údaje sú na pravej strane obrazovky. To je aktuálna situácia pod loďou. Všetko naľavo je história, to čo sa už stalo. Nie je to žiadny pohľad dopredu, späť, doprava alebo doľava. Je to čisto len história. Keď budete s loďou stáť na mieste, na obrazovke sa vám bude dno vykresľovať ako rovná čiara, nič sa nebude meniť, pretože vzdialenosť sondy od dna je stále rovnaká. Ak bude pod loďou stáť ryba bez pohybu, tiež bude vykresľovaná rovnou čiarou na obrazovke. To je možné vidieť napríklad pri love sumca, kde jednu vodorovnú čiaru vykresľuje olovo na šnúre a druhú čiaru nastražená ryba. Každý sonar zobrazuje v dvoch osiach. Vertikálne vzdialenosť sondy od predmetov. Na pravej strane obrazovky môžete nájsť hĺbkovú mierku, ktorá vám zobrazuje aktuálny hĺbkový rozsah nastaviteľný užívateľom. Horizontálna os sa používa na zobrazenie časovej histórie, aktuálna hĺbka je zobrazená v pravej časti obrazovky. Čím je zobrazenie ďalej od pravej strany obrazovky, tým sú tieto informácie staršie. Do úvahy musíte brať rýchlosť lode, čím pôjdete rýchlejšie, tým užší je zobrazený odraz ryby. Stojaca loď môže zobraziť rybu ako dlhú čiaru. V ľavom hornom rohu obrazovky je zvyčajne väčšími číslicami zobrazená hĺbka. Je to hodnota, ktorú môžete práve vidieť na pravej strane obrazovky. Druhý údaj je povrchová teplota vody. Horná tmavá časť obrazovky je povrchové rušenie, spôsobené odrazmi signálu od zvlnenej hladiny, trupu lode a podobne. Rozlíšenie. Veľmi dôležité pri sonaroch je rozlíšenie obrazovky, aby ste vedeli rozoznať na obrazovke približne o akú rybu sa jedná a nie len hádať, keď máte na obrazovke 4 štvorčeky. Iba pri dostatočnom množstve bodov rozpoznáte ryby alebo detaily pod vodnou hladinou. Rozlíšenie sa udáva v pixeloch, alebo inak povedané v počte zobrazovacích bodov. Dôležitejší je počet vertikálnych pixelov zobrazujúcich vodný stĺpec. Horizontálne pixely zobrazujú históriu. Čím viac pixelov má obrazovka, tým detailnejšie je zobrazený svet pod vodnou hladinou. Je to ako pri tlačení obrázkov z počítača na tlačiarni. Čím väčší počet zobrazovacích bodov nastavíte, tým bude vytlačený obrázok kvalitnejší. Pre ilustráciu. Keď si predstavíte sonar, ktorý má vertikálne zobrazenie 100 pixelov a budeme na hĺbke 100 metrov, tak jeden pixel bude zobrazovať výšku 1 metra vodného stĺpca. Ak by sa vyskytovali dve ryby blízko seba, tak s takýmto rozlíšením by ste ich nedokázali rozlíšiť, oddeliť. Na obrazovke by bol vykreslený iba jeden štvorec.